Toto je Maturitka formalitka v podaní Mariany Hradečnej, Samuela Mahreka a Mareka Nedelku. Čaute, čaute. Vítajte pri druhej epizóde nášho podcastu o literatúre Maturitka formalitka. Dnes sa pozrieme na jednu z najznámejších slovenských realistických poviedok Keď Báčik z Chocholova umrie od Martina Kukučina a poviedku Za koho ísť od Boženy Slančíkovej, tiež známej ako Timrava. Autorky, ktorá je známa svojim realistickým pohľadom na život a najmä na postavenie žien v spoločnosti. Keďže sú obe diela poviedkami, približ mi nejakú definíciu o poviedkach. Takže poviedka patrí medzi krátky prozaický útvar, zachytáva krátky úsek zo života, väčšinou vystupuje jedna alebo dve hlavné postavy. Pre poviedku je charakteristické to, že má dlhšie opisy prostredia a postav. Na začiatok by si mohla povedať niečo o Martinovi Kukučinovi. V akom literárnom období písal? Písal v období realizmu, presnejšie opisný, takže opisuje bežné životné situácie, spoločenské problémy a nerovnosť medzi ľuďmi. Ako sa volal vlastným menom? Volal sa Matej Bencúr. Odkiaľ pochádzal a aké bolo jeho zamestnanie? Pochádzal z Jasenovej, to je na Orave. Najskôr pôsobil ako učiteľ a neskôr vyštudoval za lekára v Prahe a väčšinu svojho života pôsobil v Chorvátsku na ostrove Brač. Charakterizuj jeho tvorbu. Vykresluje ľudí z dedinského prostredia, ktorých poznačili charakterové vlastnosti. Dedinského človeka zobrazil láskavým humorom. Aké diela napísal? Neprebudený, Keď Báčik z Chocholova umrie a Dom v Stráni. A teraz prejdeme k poviedke Keď Báčik z Chocholova umrie. Ako sa volali hlavné postavy? Aduš Domanický z Domaníc, čo je vlastne v jeho priezvisku skrytá charakteristika postavy. Domanický znamená doma nemá nič. Takže to bol schudobnelý zeman. Ondrej Tráva je druhou hlavnou postavou, ktorý zastupuje sedliackú vrstvu a je prispôsobivý ako tráva, teda sa mu darí všade. Približ dejovú líniu. Sú to Aduš Domanický z Domaníc, je predstaviteľ hynúceho, upadajúceho zemianstva a Ondrej Tráva je dedinský kupec, predstaviteľ novovznikajúcej triedy buržoázie. Aduš hrá pred svetom veľkého pána, v skutočnosti však už dávno premrhal celý svoj majetok. Má vždy prázdne vrecká a žije s podvodou a z pôžičiek. Jeho gazdovstvo sa rozpadáva a Aduš namiesto toho, aby začal poriadne gazdovať, sníva o majetku, ktorý zdedí, keď Báčik z Chochoľova umrie. Aduš a Ondrej sa stretli po jarmoku v krčme. Aduš oklamal Ondreja, narozprával mu, že má veľký kaštiel, bohaté gazdovstvo a zmienil sa, že má na predaj jačmeň. Ondrej prejavil o jačmeň záujem a zaplatil zaň Adušovi preddavok. Keď však obchodník prišiel do Domaníc po sľúbený jačmeň, namiesto hrdého zemianského kaštieľa našiel iba ruiny. Keď prišiel na to, že Aduš ho oklamal, žiadal si späť preddavok. Aduš však medzi tým peniaze utratil. Ondrej Tráva napokon chcel dať vyrúbať krásne staré jasene na rodinnom cintoríne Domanických. Aby si takto vynahradil stratu peňazí. Aduš sa vtedy zahanbil, ozvalo sa v ňom svedomie a uvedomil si, že takto nemôže ďalej žiť. Sľúbil Ondrejovi, že o týždeň mu vráti peniaze a svoj sľub skutočne dodržal. Toho istého roku náhle umrel jeho Báčik z Chochoľova. Pochovali ho na rodinnom cintoríne Domanických pod Starej Jasene. Aduš plakal na pohrebe ako dieťa. Jedni hovorili, že preto, lebo po ujcovi nič nezdedil, iní, že preto, lebo sa hanbil, že ho musel pochovať na takú starú pustatinu medzi zrúcaniny starého blahobytu. Kto to bol ten Báčik? Báčik bol vlastne ujo, bol to dekan, kňaz. Teraz niečo o Božene Slančíkovej, tiež známej ako Timrava. V akom literárnom období písala? Písala v období realizmu. Kriticky poukazuje na nedostatky
a odhaľuje sociálne problémy, napríklad chudobu. Aký mala pseudonym? Timrava podľa studničky. Povedz nám niečo o jej živote. Božena Slančíková Timrava sa narodila v Polichne, bola dcérou evanjelického kňaza. Počas života nejaké vyššie vzdelanie nedosiahla. Presadila sa najmä tým, že do literatúry zaviedla vnútorný monológ, čo v tom období realizmu bolo takou novinkou. Celý život pôsobila iba okolí Lučenca. Aké vystupujú postavy v poviedke Za koho ísť? V poviedke Za koho ísť vystupuje 25-ročná Luisa, jej ujec, ktorý je kňaz, a dve mužské postavy, Rudolf Mišov a Samuel Booth. Priblíž ústredný konflikt poviedky. Luisa prichádza z mesta na vidiek, prichádza svojmu ujcovi s cieľom nájsť si nejakého partnera, a teda vydať sa. Lebo je presvedčená, že v meste muži flirtujú, ale nechcú sa ženiť a na vidieku teda je to inak. Muži sa chcú ženiť. Má dvoch nápadníkov. Booth bol najskôr obuvník, ale nemali v dedine žiadneho učiteľa a tak vybrali jeho za učiteľa. Teraz študuje, aby získal diplom. Booth je dobrý učiteľ a navyše opravuje obuv. Mišov je syn učiteľa zo susednej dediny. Chcel sa stať lekárom, ale nemal peňazí na štúdium a tak ho štát vychoval za učiteľa. V lete však stále zbiera liečivé byliny a vyrába mastičky. Prezývajú ho mastičkár. Booth by jej aj dvoril, ale to nevie. Mišov by vedel dvoriť, ale nechce, je veľmi vážny, vraví málo, tvári sa ľahostajne a flegmaticky. Vidno na nich, že sú obidvaja zaľúbení, ale ani jeden jej ešte lásku nevyznal. Luize sa tiež páčia obidvaja, ale nevie, koho si má vybrať. A tak sa rozhodne, že sa vydá za toho, ktorý ju má radšej. Zaumienila si, že v nich vyvolá žiarlivosť. Pri stretnutí s jedným vždy vychváľuje toho druhého. Nakoniec žiarlili obaja a aj sa pobili. Preto vymyslela iný spôsob. Urobila sa chorá a rozhodla sa, že sa vydá za toho, kto ju príde navštíviť prvý. Prišli obaja naraz. Mišov ju chytil za ruku a povedal jej, aby ho nenechala trpieť. Vtedy zistí, že toho má rada. O 6 týždňov sa za neho vydala. My ďakujeme, že ste nás počúvali a dúfame, že sa vám epizóda páčila a tešíme sa na vás pri ďalšej časti. Do počutia.